Tak kúpili sme si kávičku vo Vive. Daj mi to prosím ťa. Teraz my zase pôjdeme okolo tej našej kaviarne a dúfam, že sme sa zase nezapálili a že tak keď bola zatvorená, tak my si fakt nemáme kde dať tú kávu a je taký životabudič. Ten kofeín je ako vážna DR hviezdička GA, hej, nebudem to takýmto spôsobom hovoriť, aby ma niekto nezabanoval alebo niečo podobné. To video nahráme. No a je to také pekné video, brat nám vietnamský stánok s občerstvením. No a teraz ako to boli v Poluse, tak vybavilo nás KFCčko, čo je trošku smutné, že domáce firmy nefungujú. Cez sviatky má jeden povolené, druhý nemá niečo predávať. Hej. Hot like our wings. Horúci ako naše krídla. Alebo štíplavý, alebo taký, hej. No a my sme štíplaví tiež, budeme toto riešiť, lebo teraz, že minule som bol vo Vive a dával som tam recenziu, fotil som a natáčal som pasáž, kde sú momentálne, kde je momentálne tá portugalská kuchyňa, alebo kde sú títo exoti, hej, exoti, to sú nie exoti, tiež Európania takisto ako oni, čiže aj ja som exot, aj exot, ale kde sú Portugálci, Portugálci vyzeralo to také, že tam je aj Mexiko nejaké a takto, na tú pasáž a slúbili ešte, že vynovia tú dvojivo, tie schody a tú celú miestnosť, tak to spravili a ešte mi napísali a pochválili sa mi na mojom Facebooku, že tak, dobrý deň, pán Kevický, vidíme vás, tým Viva. Urobili sme to takto, že postavali sme pre vás takéto krásne centrum a potom odtedy môžete prísť sa na ňo pozrieť a toto. No my sme teraz boli vo vnútri, ja som išiel natočiť, ako ideme pre túto kávičku, čo je teda pre nich akože dobrá reklama. A mne tam SBS-kár povie, že nenatáčajte. A v podstate zakazuje mne používať môj telefón Samsung Galaxy, hej. Mne ho zakazuje použiť telefón a predtým im to bolo dobré. Keď som im ja alebo ostatní občania, nielen ja teda, ale ja hovorím akože s ostatnými, propagovali to, čo spravili tú prácu a v podstate ešte sme dali vedieť, že čo sa nám tam páči a podobne. Aj dneska sme chceli tiež dať vedieť, čo sa nám tam páči a nám tam pán SBS-kár povedal takým dosť smutným spôsobom, aj ten pán bol celkom smutný v podstate, že bol dneska v robote, že tak sme tam nenatáčali. Tak ja sa chcem spýtať celého týmu Viva alebo pána majiteľa, že za akých okolností môžem získať to povolenie, aby som tam mohol natáčať, alebo že prečo by som tam teda ja, alebo hoci ktorý iný občan vo Vive, kde je v podstate je to pasáž, nie som na niekoho, dúfam, že je to verejné priestranstvo, hej, keď je to v podstate možno, že brané ako súkromný pozemok, tak hen, my sme sa zapálili, funguje to tu, zase sme si kúpili drahé kávičky a mohli sme mať kávičku za euro. Dobrý deň. Trošičku sme sa zapálili a kúpili sme si KFCčko predtým, ako sme prešli okolo, lebo nevedeli sme, že či budete otvorení. Každý deň. Každý deň? Každý boží deň otvorení sme. Toto je Vespajo, my sme im dali 5 hviezdiček minule, hej. Tak nevadí, natočené, toto je pán majiteľ, ja som Roman Kevický, teší ma. Zdravíčko. My sme kanál Marien Roman v obraze mesta a prírody točíme a tak minule sme išli okolo a už to bolo pred 8 zatvorené, ale to je asi výnimka, nie? Že asi už nechodili ľudia, nebehali. 8 zatvárate, hej? Super, výborne. Tak my ideme ďalej, my už vašu kávičku máme aj natočenú, aj na internete, všetko, takže ďakujeme pekne, majte sa, dovidenia.
Takže takto už aj naši hej, tí priaznivci sa tu obehujú v uliciach a tú kávičku má fakt perfektnú, lebo vy zaplatíte 7 € v Starbuckse za také kávy, ako my si tu dáme za 3 €. 3,60? 3,60, no tak si tu dáte za 3,60 a to je jedno v podstate, lebo 1 € stojí 1 espresso a je úplne perfektné. Je úplne perfektné. Dávam to tam s takou láskou, môžete si tam nasypať a je tam vždy perfektná atmosféra. Jaj, v KFCčku som platil 3,60, hej, ale predtým som platil v Starbuckse 7 €, nie? Ešte shot tam bol, no. Aby som neklamal, tak v podstate v tom KFCčku sme platili za kávy. No to bolo 7,30 spolu aj so shotom. Bez toho shotu by to bolo 5 €. Čiže dobre, zhrnieme si to teraz ešte raz. Starbucks. Jedno dopivo, jedno espresso, čo si dávame stále 5 €. Potom keď pôjdeme do jeme, tak vieme, je to zhruba do 4 €. No a tu sú to maximálne 3 €, hej. Neviem teraz, že či do pivo nestojí dokonca že 1,60 €. Že či to není dokonca ešte menej ako 3 €, lebo tuto v tejto vese. Takže bereme aj takéto nápoje špeciálne, ako je Red Bull, takýto čínsky. Toto sú oleje na výrobu oleja. Dr. Pepper. Zober takúto kolu. Tento Dr. Pepper obyčajný zoberám a jahodový Dr. Pepper. Stačilo vanilkový? No, nevadí, poďme, nech nás predobehnú, však lebo my si tu trošičku hne. Ja aj jasné. Dobre, tak toto nám bude zatiaľ stačiť asi, nie? A chceš tresku? Smotanovú natierku nejakú? No, dobre. Jednu tresku poprosím ešte, jednu smotanovú natierku ešte. Ešte takto, hej. No. Dobre, čiže toto by bolo všetko, toto sú potraviny solo. My si ideme zaplatiť a ideme domov. Čaute. Okolo 8 hodiny všetko je nakúpené. Takže potraviny solo do 8 hodiny. Všetko je nakúpené tak, jak má byť. Hej. Kvalitné nápoje, ktoré nikde nemajú. Dr. Pepper rôznych príchutí. V podstate Dr. Pepper my osobne, alebo ja osobne považujem za druh Coca-Coly. Takže v našom videu, ktoré chystáme točiť o Coca-Cole, tam určite skončí tento Dr. Pepper. Typ špeciálneho Red Bullu. Je to čínsky Red Bull bez cukru, s príchuťami ananásu a pomaranča. Zase ďalšia novinka, ktorú majú v sole. Klasický Dr. Pepper. Hej. No a na tomto si teda pofišíme, pochutnáme. Není sú to zdravé nápoje, čiže vám to nemôžem povedať, či odporúčam alebo neodporúčam. Podľa mňa to nevadí, keď sem tam každý raz za čas vypije nejaký takýto nápoj. Pokiaľ sa človek hýbe, športuje, môže si dopriať aj junk food. Pokiaľ sa niekto nehýbe, stále nič nerobí, tak by nemal tieto nápoje konzumovať. To je môj názor osobný. A tu sa aj fotí a fotí sa tu otváranie nápoja. To sú asi youtuberi. Takže máme tu kolegov. Zdravíme. Máme tu kolegov youtuberov, no. A ideme teda vyrábať ten orgovanový olej. Takže k tým nápojom, aby som to neodporúčal koládovať nejak extra do seba. Pokiaľ človek nešportuje,
sedí len doma za počítačom a stále to pije, tak to není dobré. Pokiaľ človek má pohyb a je aktívny a buchne si Dr. Pepper večer pred telkou, tak určite veľmi dobre sa tom pochutí. A urobí dobre svojej duši a svojmu srdcu. My teraz ideme domov. Zajtra neviem ako, chceme si dať trošičku oddychnúť, ale potom pozajtra nás čaká viacero natáčania. Chceli by sme ísť natočiť priemyselnú zónu smerom na, ako sa to tam volá, nie na Raču, ale ešte pretáčov Krasany, smerom na Krasany, priemyselnú zónu. A sa tam postaviť nové byty a nová zóna. Podľa nás sú tam veľmi dobré nápady. Je to trošičku kontroverzné, lebo niektorí ľudia by boli radi, aby tam tie závody fungovali, aby tam ľudia mali prácu, aby bývali v okolí, čo je za mňa veľmi dobrý nápad. Ale Bratislava rastie, Bratislava je väčšie mesto, priemysel momentálne ide trošku von z mesta, bratislavská integrovaná doprava sa zlepšuje, čiže lepšie a rýchlejšie sa dostanete mimo mesta do priemyselných zón. Čiže niektorí hovoria, tu sú divokého charakteru. Takže priemysel sa rozrastá a vychádza viacej von z Bratislavy. Táto zóna už aj tak neposkytovala robotu nikomu, ktorú my pôjdeme natáčať, práve naopak chátrala a poskytovala útočištia rôznym plebenám ľudského druhu, ktoré chodili, akože máme úctu ku všetkým úplne. Jednoducho tam zdržiavali asociáli, ktorých určite my a ja osobne veľmi podporujem a chceme, aby sa im darilo. Práve aj o tom budú naše videá, aj o takýchto ľuďoch budeme natáčať a budeme s nimi robiť rozhovory. Ďalej by som chcel povedať, že my túto priemyselnú zónu natočíme a ja momentálne som sa priklonil k tomu názoru, že je lepšie, aby z tej priemyselnej zóny vznikli obchodný dom, jeden taký takého trhového charakteru, niečo ako Fresh, hej, lebo veľa ľudí nadáva, že vy to idete zničiť, vy tam idete postaviť obchodný dom, vy nám to teraz všetko zoberete, my sme tu kedysi mali robotu a teraz tam býva 5 ľudí a v podstate nikto tam nepracuje, nikto tam není, žerú tam myši a potkany, hej. No, takže lepšie je, keď sa o to postarajú a ľudia nech tam postavia byty, možno, že ja by som tam rád býval, keď to bude tam nové, hej, a v podstate tých 5 bytoviek okolo, ktoré tam kedysi poskytovali robotu ľuďom, ktorí jazdí z mimo Bratislavy, už momentálne tam možno, že býva z nich iba nejaké percento, však my si to môžeme zistiť. Tak, tie bytovky neviem, či tam zostanú, alebo budú zbúrané, alebo ako, ale ten brownfield určite padne popolom, postaví sa tam nová priemyselná zóna, zurbanizuje sa to tam, ako ja teda tento názov moc nemám rád, ale v tomto prípade áno, lebo je to potrebné. Budú tam obchody, dúfajme, že to nebude ďalšie, len niečo také, že kde si kúpime paradajky za 4,50, keď si jedno menučko za 3 €. Toto je niečo, čo ja sa nepodporujem, ale podporujem tých takých lepších podnikateľov. Ale samozrejme, že pokiaľ má niečo pridanú hodnotu, som ochotný zaplatiť viacej. My si kupujeme veľa vecí, ktoré sú pomerne drahé, hej, a sme ochotní ten peniaz za to dať. Sú to hlavne čaje, veľmi kvalitné čaje, kupujeme si maču kvalitnú, vydrží nám to len chvíľku, stojí napríklad 60 € jedno balenie, ale ja za kvalitnú maču prvej triedy japonskú dám ten peniaz. A potom takú menej kvalitnú maču napríklad si zoberiem, rozrobím si to na to, aby som si do toho dal ešte aj nejakú pomarančovú šťavu, nasypal do toho kocky ľadu a popíjal to napríklad takéto, alebo si nejaké madlové mlieko, alebo si nejaké matcha latte, tak na to používame také tie slabšie. No a toľko teda, ako to súvisí s tou priemyselnou zónou, no práve toto, čo ľudia chcú,
hej, tak toto tam asi budú mať, lebo tak sme to aj počuli, že budú tam takéto obchody, budú tam stať teda aj tie byty, obchody a určite verím tomu na 100%, že si tam aj nejaký človek nájde prácu. Lebo hovoria, že ľudia tam teraz mohli tam mať robotu, vy ste nás odtiaľ to vyhodili, ukradli ste nám časť mesta, ktorú žerú potkany mimochodom, nechápem, ako môže niekto takto v dnešnej dobe premýšľať, ale oni sú, to sú hlavne, že Bratislava očami, jak to bolo, starých fotografov, alebo stará Bratislava na fotkách a takto, to sú nostalgisti, títo ľudia. Pamätajte to, lebo možno, že tam bude aj ešte tá Vespa, ale oni už podľa mňa zatvorili, lebo už je dosť neskoro. Dúfam, že sa nám tu nič nestane. Prechádzame momentálne, poď. Prechádzame momentálne na Drzovsko, ešte autoškola, Pane Bože. Ale ne, srandujem. Takže určite tam veľa ľudí bude mať robotu. Minimálne budú pracovať v tých obchodoch a maximálne tam budú stavebné spoločnosti, ktoré tam budú stavať. Budú tam spoločnosti, ktoré to budú búrať, budú tam stavebné spoločnosti, ktoré tam budú stavať, budú tam také, čo budú zakladať tú stavbu, ktoré tam budú dávať, povedzme, že betón zalievať, hej, potom ktoré budú stavať stavby, dodávať lešenie a minimálne celé to tam spravia až po tie bytové podlahy, parkety, chodby, gumy a ostatné veci, okna, všetko, čo tam má byť, okna, dvere, parkety, hej. Takže to je minimálne práca pre týchto ľudí. A potom ďalej tam budú mať prácu ešte aj takí ľudia, ktorí budú pracovať v tých obchodoch, napríklad tam poblíž. Čiže nemyslím si, že táto zóna by si zaslúžila dopadnúť tak, ako dopadla, že sa to nikto nestará, ale práve, že urobili dosť dobre, že sa o to postarali, tak ako o to, čo sme natáčali včera, mohli si to všimnúť. A môžem povedať teda otvorene, hej, pán primátor Valo, ktorý sľuboval o tieto brownfieldy sa postarať, toto dodržal. Nejdem sa k iným projektom vyjadrovať, není som ja nikoho zastancom, ani nezastancom, ani nerobím nikomu reklamu, ja to robím zadarmo, ja natáčam svoje videá zadarmo, lenže musím povedať, že čo slúbili v tomto prípade, že budú robiť, alebo vo viacerých prípadoch, tak dodržali, aj to včera, čo sme tam ukazovali v podstate, tak tam dodržal vlastne bývalý primátor. Čiže každý, ktorý v podstate sa tu niečo dotkol, spravil niečo dobré a niečo spravil aj zlé. No a my by sme radšej poukazovali hlavne na tie dobré veci, a tie horšie veci, keď uvidíte, tak ich uvidíte a môžete si o nich pomyslieť svoje. My ľuďom nebudeme robiť zlé, my budeme ľudí chváliť za ich dobrú robotu a kde bude treba niečo urobiť, tak tam pôjdeme a ukážeme, že by bolo dobre niečo tuto urobiť, niečo tuto spraviť. Alebo povedzme, že niečo by sme my možno, že podľa nášho názoru urobili inak, tak ako s tou poliklinikou, ktorú sa natáčalo. Takže teraz ideme domov, potnulo sa, nie moc času, chceme sa aj skorej vyspať, aby sme v podstate už teraz sme lepší uploadovači, strihači. Maruška je úplne nadúpaná v tomto teraz vedomostiami a že ide bomby a ako vidím, tak nechtíkový krém na nohy jej, povedal by som z môjho názoru, pomáha. Ale zase na druhej strane, vy keď to máte vydraté úplne do krvi, že celý deň ste chodili a niečo také, no je tam hníz, hej, a treba to natierať znova. Bez toho nechtíku by to potom bolo ďaleko horšie. Ona teraz chodí, normálne chodí, hej. Ja verím tomu, že bez nechtíku by to bolo, že ležíš v posteli a že si kávu úplne. Hej. Zase nechtík není, že sa ti dostane úplne donútra do toho klbu svalu a že tam ti to začne nejakým spôsobom pracovať a extrémne hojiť. Nechtík hojí povrchové zranenia, zápareniny, odreniny, otlaky. Na tie obnovuje kožu a obnovuje ju takým spôsobom, že ju nie vymieňa ako repík, ale že ju vyslovene hojí, čiže obnovuje, hojí, obnovuje
Ale nerobí to takým spôsobom ako repík, že vyslovene, že vám opadá stará koža a že narastie nová. Ten nechtík to robí takým spôsobom inak troška. Musíme počkať, to bude červená. Ako slušne nebudem chodiť. Kto vie, čo by som spravil, keby som nenatáčal, ne? Čo myslíš, dal by som to ešte? Dal by som to ešte, keby som nenatáčal? Kto vie? No, takže ideme domov. No a teda toľko k tomu nechtíku, je to za mňa najlepšia bylina, aká vôbec je. A už to moc preťahujem, takže ak vy budete tam napríklad cítiť, že niečo preťahujem, niečo by ste chceli, aby som zmenil na sebe, alebo urobil niečo inak, tak sa vám vopred ďakujem za to, že mi to dáte vedieť do komentárov dole pod video, že nám dáte like a odber, aby sme mohli ďalej natáčať a fungovať, aby nás ľudia vedeli. Hej, zelená. A no, Máruška už tu nejaké nápady dáva. Takže my ideme teraz domov, ideme to natočiť a bude dobré. Čaute.